Zdravím Čekmek, já jsem Krištof Koubálek a vedle mě je Jan Vaculík. A nacházíme se před klubem Neon, kde za malou chvíli vystoupí Haha Crew. Tak čo, jak se těšíš na koncert? Super, super. Bude to taká, že najočakávanejšia zastávka z celého turné. A vybrali jste klub Neon, proč zrovna tenhle klub, přitom vy jako Haha Crew jste zaplnili klub nějaký jako Roxy nebo něco podobného? Chceli sme úplne nejaký iný klub než bežne a Neon je známy najlepším zvukom v Prahe. Takže nám ide hlavne o to, že keď fanúšikovia tí, čo sem prídu, aby dostali ten najlepší zážitok a to bude tým zvukom hlavne. Plus naviac je tam super videoprojekcia. Myslím, že po tejto akcii, myslím, že v tom Neone sa bude robiť o mnoho viac rapových akcií. Zdravím Čekmek a nech sa vám darí, chlapci. Mám rád Prahu, mám rád všetkých fanúšikov, ktorých tu máme. A celkovo Praha je, vieš, vyspelejšia ako všetky ostatné mesta, takže bude to určite punk. No a teším sa veľmi moc. Asi najviac zo všetkých zastávok. Nechcel som byť nikdy rapper, necítim sa na to, že by som mal na to hlas alebo čo, ale akože vôbec nechcem byť rapper. Ja si myslím, že robiť jednu vec na 100%, vieš, takže Samo robí rap na 100% a ja budem robiť hudbu na 100%. A myslím si, že takto nám to sedí spolu. Praha, ruku hore, Zepínej ruku hore, tleskaj. Takže nedávno jste vydali vaše debutový album Vlna, který sklidil celkem úspěch, jak ho hodnotíš? Je to tak, ako to je a asi to tak malo byť. Takto to hodnotím. Jak třeba spokojený s ohlasama, nebo? Som spokojný, ja nesledujem to veľmi už poslednú dobu, tie ohlasy alebo komentáre. Viem, že ľuďom sa to páči, keď ma označujú na Instagrame alebo na ich fotkách, kde pridávajú texty. Tak viem, že sa im to páči, som strašne rád a ja sa nechcem veľmi asi vyjadrovať akože môj názor na ten album, nechcem to nejak rozoberať a rozpýtvávať. Je to tak, ako to je. OK, doufám, že všichni máte CD Vlna. Jestli ne, tak si ho kupte vyhyjeny. Proč zrovna název Vlna? Co vás tomu vedlo? Chceli sme spojiť mladých ľudí, ktorí sa zaujímajú o umenie alebo celkovo o nejakú kultúru hip-hopovú, pouličnú. Hoci kto je produktívny a kto sa snaží niečo vytvoriť a tvoriť v živote, chceli sme spojiť týchto ľudí pod nejaký názov alebo pod nejakú skupinu. A preto sme to vlastne nazvali Vlna. Má to viac významov. Zatiaľ máme v pláne to ešte objasniť. Mal som v pláne to objasniť aj na albume, ale bolo to tak strašne narýchlo ten album, že nestihol som tam strašne veľa vecí, ktoré som chcel povedať. Objasníme to v budúcnosti, určite v blízkej. Ty si vydal už 2 tracky s Gumgoem a nedávno s Pilsim Trippin. Co plánuješ do budoucna, nějaký solo třeba? Tak hudbalové Moda House bude za chvíľu, o tom už asi vedia aj ľudia veľa. Dával som video na Instagram a odtedy mi píšu ľudia v kuse, že kedy to bude proste vonku. A bude to vonku, keď sa dotočí klip, takže až vtedy. A čo si sa ešte pýtal? Jestli plánuješ třeba solo, nebo? To sa uvidí, všetko má svoj čas určite, ja mám vonku 3 tracky a ja nebudem dávať vonku album alebo niečo po 3 trackoch, vieš. Je to úplne všetko času, budem robiť single zatiaľ. A ona chutila karamel. Chutila ako karamel. Zdravím Čekmek, díky, že ste došli na koncert a nech sa vám darí. Chutila ako karamel. Pozdravujem všetkých fanúšikov vás, všetkých našich fanúšikov.
bez vás by som tu dnes nebol, strašne si to vážim, všetko.